mojim osobným cieľom a cieľom našej vlády je dosiahnuť stav, kedy sa Maďari na Slovensku budú cítiť úplne, úplne rovnoprávnymi občanmi so všetkými ostatnými. Kedy budeme rozvíjať všetky územia alebo časti Slovenska bez ohľadu na to, kto tam žije a akým jazykom ho jeho mama naučila rozprávať. Myslím si, že bolo veľmi dobré, že sa otvorene diskutovalo aj o minulosti, ale s tým, že chceme sa sústrediť na budúcnosť a na prvom mieste záujem občanov jedného štátu aj druhého štátu. Štrúdla je dobrá. Pošlem Viktorovi fotečku, že hádajte som. To je najlepšia štrúdla v Budapešti, aby si vedel, ale ty nemôžeš jesť, lebo iba my si to môžeme dať, chápeš? Ty musíš držať teraz ten foťák, alebo čo to máš. Ďakujeme. A poponúkajte aj ostatní. Dobre tu bolo, dobre tu je. Krásny výhľad tu majú na Budapešť, čo Slováci vraj trochu vybudovali. Som aj v parlamente povedal. Ja si myslím, že veľmi dobre. Takéto stretnutia treba robiť, treba vyslať signál, lebo aby sme tu boli susedia a obchádzali sa a pozerali na seba navzájom, ako na cudzích by asi nebolo dobre. Takže sme tu susedia, sme priatelia, stovky rokov sme spolu žili v jednej krajine, teraz žijeme v samostatných krajinách a ja si myslím, že dobre bolo a dobre bude a všetko preto urobíme.